Čaute ľudia, som Ampod LP a vítam vás u môjho ďalšieho dielu z Minecraftu. Som tu zase spoločne s Fiarnem. A dneska si zahráme nové dve hry, ktoré budú one shot, ten ship vieš. To bude asi prvá a arena, tržnica a druhé môžeme mať masaker. Nie, masaker, nie! No tak dáme niečo iné. Nie! No poď, one shot ten ship a arena tržnica. Tržnica. Za 2 minúty sa hrá. Som tu. Všetci majú brnka. To neviem, ako budeme dávať. Mám Ja si kúpim. Nemáš dostatek. Na toto nemáš dostatek tokenov. OK. Tak nejako ich budem musieť dávať so shipmi. A asi budeme proti sebe, lebo nás je tu strašne. Málo, pretože tu sme iba 4. Traja, som bol 4. A mňa počítaj, chápeš? Veď ja ťa počítam, vezme. Aha, už sa sem pripojil. Počkaj, tak. Najíb sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počkaj, ja nevidím. Čakaj. 3, 2, 1, 3, 2 je 5, 6, 7 nás tu je. 6, 7. 1, 2. 2. Prišli dobre, hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 nás tu je, 8. No, ani ty si mal pravda, ani ja. Prečo? Voláme sa Babedre. 3, 4, nehybte sa. Datácím pozdravtenom. Al, pozdravte. Nikto nepozdravil, lebo všetci. Bič, Fiarne, ty mi utekáš, poď sem. Kvôli tebe som si minul šíp. Veď ide za tebou nejaký blbec, ja ho chcem zabiť. Zabij mi ho. Zabij ho, Fiarne. Zabijem teba naskôr, aby som mal nejaké Aha. Dala by to šípy. Nehejte, more. Ty máš jeden kill? Iba? Táto není. Iba? Tam je jedna. Tam je. Sakra, niekto ma zabil. Sakra, ona sa vúva. Jak dvojčata. Sakra, makra. Vieš, a ja som bol raz v Trenčine. Aj som tam bol, neviem koľko dní, tak 3, Jo, mám 2 killy. 5, 8, 2. Dobre. Mám Poď spal. sem, ty spomvo. Ja ju chcel zabiť. S kamenným mečom, bič, na to nejdem. Šok! Hej, to je zo sekierkou. Ona uteká jak... Tento vypadá byť taký lamerský. Odkiaľ ma zabiješ? Ty? A to čo je, on nejde zabíjať. Lebo má hek. Čo je? Tadadada. Ekír. A men čo, stroj? Kokos. Mám 0 kilov. Lebo som Niekto láska. ma za pilou tu je, jej. Jej, mám krásny. Azarmanca. Yep. Turururudu. Turururudu. Poď sem, Fiarna, ja ti neublížim, to nie som ja. Kde si? Help me, ja ti neublížim, len mi pomôž. Aha. Ajoj! Ja som tu. No tebe. Ja ťa zabijem. Cigoň. Ja ti Bič. Hej, ja ti Hej, neoblížim. toto je hacker. Neoblížim, uvidíš, ja ti neoblížim. To byť hekil. To byť hekil.
Ja mám 4 kily. Lebo si čo? Lebo si lamka. A ty máš 1. Ty lábeš, ha? Ty kokos, ten boss on je hacker. Ale ne si. Amanda, dá. Ale máš dobrý PvP skill. Ryby, more, No. jednotiek. Ua. Ja mám 17 jednotiek. Ty? Ty máš 5 Neviem. jednotiek. Ne, neviem. Ty máš 5 A ťa jednotiek. trafil ty hacker. Ale trafiť ho nejde. Moreňa. More, kde je Tak si? to bude. Kde si? Chcem ťa zabiť. Všetci ste Hej. Že ťa zabijem. okari. Všetci ste okari. Koľko mám kilov? Ma to z toho zabil a neviem prečo, lebo má jeden 12 kg a ja ho zabijem, lebo je čo? Lebo je lamka! Bitch. Vaj na mňa tu, Kde ste? Kde si? Ja ťa chcem nájsť, chcem ťa zabiť. Haha, nezabiješ ma. Robím tohoto kokosa. Sakra, ho ma zabiť. Som lama. Som niekoho zabil. Jej. Zabij ofiarné, poďme naňho. Pekne. Teraz ja zabijem teba. A ty. Jeden! Tak ja teba neznášam. Kokos. Ho ma zabil, koľko mám kilov? 9. Ja som No, Som 13. postupil, budem tretí, ne štvrtý. Ja nechcem byť štvrtý. Nie prvý? Tu ten typek! Mám 10. A som prvý a som tretí teda. A zabil ten čudák s tou Kokos, ten MC oný. No ja už som, už som štvrtý. Ne, Motherfuckers! Kokos to jak vedel. Ale ja sa neserem. Tak vedel, že som na ním. Idem na enšiu. Nechoď, že sme mohli vyhrávať, veď máš 1 kill. Si predposledný, bitch. Si predposledný. A ja budem štvrtý, to je jasné. Jasné. Som fire. Jo, je tu někdo? Není tu někdo. Je tu někdo? Není tu někdo. Hey Gary! No jasné. Já to prežijem a on to prežije. Bitch, to čo bylo? Ale mám 12 kg. A on má 15. To, čo som zabil. Drak, niečo. Bitch. Kokos. Ty kokos. Ty kokos. Kokos. Viete, on ani nevie, koľko je na 1. Ty nemáš koľko je 2 plus 2. Kedy? 9. 9, nemáš počítať. Jajaj. Ty ťa v škole neučili to počítať do 10. Kokos, ja som skillil hackera. No, není to hacker, ale som ho skillil. Kokos, ten čo na mňa išiel zvuko. To je kokos, jemu už naozaj šibe. Ja som na tvojom Kokos, ale tento dáva kritiky, to je hacker. na tvojom serveri, chápeš? Na tvojom serveri. Si na mojom serveri. Čakaj, ja dám 16 kg, aby som bol aspoň 17, aby som bol aspoň tretí, lebo ja chcem byť tretí a nechcem byť, Ja? nechcem, hej! Čo bolo? Hej, vieš to, Mám 17 kg. to mal postaviť Laco? Čo to mal urobiť Laco?
Jej, som tretí, bič. Ha, vidíte, že tu mám niekde hacky, asi ťažko. Poď na tvoj server. Neviem. No, poď nejakú arénu. A to ako urobiť, že... No, pohni nejakú arénu, fiarne. Nie, ja som... Tu ako No urobili? dobre, tak. Ja idem ešte na lode. Vieš čo to ako? Fiarne lode! Ale ja som... Fiarne lode! Joj. Pohni. Rýchlo. 30 sekúnd sa hrá. Musíš to štihnúť. Lode. Lode. A jaká hra? Jaká hra? Dáš ten šíp, one shot. Lode? A lode. To tu! Dobre. Som skončil tretí. Hede mi písal, keď bol posledný, že mám 1 kill, že som hacker. Že som sa otočil práve tedy, keď išiel. Že som do ňo buchal. Že som niekde inde. Počkaj, a vieš... No asi ťažko. Že napíšeš lomeno? Asi niekto iný ho buchal a Vieš taký ja som spam, ťa zabil šípom Počkaj! asi. A keď si myslíš, že som hacker, tak Říkáš, že ja spavne na neviem. dragona a potom píka. Fiarne, ja ťa vidím. Vidím tvoj nick. A ja. Už nevidíš, aj že. No lebo čo? Kokos, Fiarne ma zabije. Ja som ťa zabil. Ne, zabil ma Timer. Keby ja som ťa zabil, by som bol. Nezabil, lebo máš 0 kilov. Lebo! Kokos, to čo bolo? Ja som mu dal. Ja mám 3 kily, som prvý. Mám jeden kill. Dobre. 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 Mám 5 kilov. A Ne. sakra. On ma zelenú sekeru. Kokos. Oni. Bolsa sa odpojil. A ja mám potom 5 kilov. Dobre. Aspoň niečo. Fiarne, nemá si sa hýbať. Nezabíjaj mi ho. A teba zabijem tiež. Pozor, za tebou. Joj! Už není nikto za tebou. Kokos, to čo bolo? No ty si bol, že si ma zabil, ne? Ale to čo bolo? Ja všetkých killne, ty kokos. Keď tu nie sú ti oni. Sakra, zabil ma. Na sekerku, to sa nedá. Však, čo máš železnú sekeru, sa nedá zabiť. Hejže. A keď má diamantové brnko a železnú Bič. sekeru. Aspoň. Ty vole, on letí lagy. Kokos, kde je niekto? Dal som mu dal. A 3 kily, to je náš za to všetky. Juhu, 3 kily. Kokos. What the fuck? What the fuck, motherfucker? Ne, sakra. Ne, ja sa nemôžem tam dostať. Ja som full AFK. Tu si. Kde? Kokos. Stojíš.
Hej, ja ťa nevidím. Ja do teba nemôžem šutiť, lebo ty si na vzduchu a ja... Kokos, to sa nedá, lebo ja ťa vidím ako vo vzduchu a do teba musím šutiť, takže si vo vzduchu. Takže to máš za to. To máš za to, zlato. Ja. To máš za to, zlato. Ja som ho trafil. Som snajperov. Ja som mu dal. Meč! Kilov. Ďaká? Kokos. Som trafil na mimo. Mám 15 kilov. Som najlepší hráč. Idem ako tretí asi, nie? Skoro. Hacker! Fiarné, hacker! Zabije hacker. Ja som ťa išiel ratovať. A ten kokos ma skoro zabil. No, aj ma zabil. Pretože... mi padol mikro. Veď, som asasín. Bitch, ja som cool. Ja som ho Až dal. tak ne. Kokos, Sogo Timer ma zabil. Koľko mám? Penci koň. Kilov. Poď tebe. Koľko mám kilov? Kokos, Aha, spadol. ty máš 8 kg, Fiarné, stal sa zázrak. Ty kokos, Fiarné má 8 kg, to sa nestalo ani v živote. To je neuveriteľné. Toto musel Fiarné ako Fiarné, to je hacker. V tomto prípade sa to vezme, že on má zlepšené PvP skiny, lebo on má také šutné PvP skiny. Ja nikde nevidím žiadneho hráča. Dobre. To je na nič. A ty ako dobývaš? To je na nič. Kokos. To je Sogo Timer. 9 kilov. Meno zabil. Kde sú nejakí hráči okrem toho kokosa? Ty kokos. To je kokos. Bitch. Kde je voda? Kde je voda? Bitch. Kokos. Ten mi dal headshot. Ja idem na nich. Koľko už natáčame? 10 kilov, 18 chápeš? minút. Koľko natáčame? 18 minút. Ne, ma dajte zabiť. Už to musíme ukončiť. Ne, Ukončíme to, Fiarné. Raz a navždy. Hej, ty flyíš. To sa nedá. Ty flyíš. ne. Alebo mám bug. Kokos, každý tu fly. Už som troch videl, ako flyí. Teba. Jakobca. A Sogo Timer. Aj keď neflawujem, pretože mám bug. A ja som vyhral. Tak. A vyhral som. Takže Fiarné skončil tretí, 19 killmi. Lúči sa s vami Ampot LP a Ale 2013. čaute, ľuďočko.